Priatelia, dlho sme to tu nemali, opäť tu máme narratív toho, aký je rozdiel medzi našimi luxusnými autokoberčekami od Luxury Car Design oproti koberčekom, ktoré sú ako nejaké napodobeniny alebo sa majú tváriť, alebo na obrázku vyzerajú podobne ako tie naše. Poďme to spoločne ukázať. V prvom rade, minule ste mi vraveli, že koberčeky naše, že sú vystreté, tu sú na stole, vyrovnávajú sa, bla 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 bla, že čerstvo urobené a neviem čo všetko. Na schvál sme ich nechali všetky vyťahnuté von, aby sa krásne všetky nadýchli. 24 hodín, 24 hodín. Druhý rozdiel. Poďme sa spoločne pozrieť na hrúbku toho materiálu. Musím si zobrať moju čarovnú pomôcku. Hrúbka materiálu. Pozrime sa na to spoločne. Toto je porovnanie hrúbky materiálu. Je to minimálne o polovicu, ak nie ešte aj viac. Toto je ten najdôležitejší rozdiel. V tomto prípade tu chýba úplne lepivá výstuž, ktorá je vlastne medzi týmito dvoma vrstvami. Vidíte, že ako to ide samo od seba. Vôbec to není prešité, trhá sa to od seba. Kdežto náš materiál pevne drží na sebe. Krásne sú tie vankušiky takto nadýchané. Pozrite sa na to, aké sú krásne nadýchané. Vidíte, ako sú skoro 2 až 3 mm proste od toho šitia. Kdežto tu všetko v jednej rovine. Pozrite sa na to.